Veru, ťažké je štúdium žien, lebo na zlosti dvie mužov len. V nich sa nevyzná, to vravím vám, ani čert sám. Nežná tvár jemný. Cieľom našej hry je práve tieto bezduché schránky naplňať. Naplňate čímsi veľkým, vznešeným a tvrdým. A vy dostávate čierny bod za nesplnenú úlohu. A dajte väčší. Ja som v živote podnikom netužil tak, ako po jeho žene. Čo? Lady Remingtonová! Vy ste sa zbláznili? Ale ja neznesiem, aby mi bola neverná. Tá. Potrebujem prosto zistiť, kto to je. A z očí v oči si to s ním vybavím. A pokiaľ sa neprepadne od hanby do pekla, ja prisám dať. Ja sa prudko sa otočím. Asi tak. Snad ho nechcete zabiť! Ako to môžete s takou istotou tvrdiť? Čo? Veďte to na slnko jasnejšie! Orgazmy mala tak 3, 4. A ako si to dávala? Ona vždycky hrá akože nechcem, nerob toto. Ale včera? Normálne realistická, keď bola z Národného. Tak som jej dal vanku už na hlavu a lordi, nelordi, pretiahol som mu ako sitko, ani si neprdle. Flašu. Ženy, joj, vy huncúcké ženy. Udýchal som to. Nebolo to zle, dobre to bolo.